Gentlemani, byť pozitívny a optimistický je jednou z najdôležitejších vecí, ktoré môžeme v živote mať. Ak súhlasíš, hoď mi jeden pozitívny palec a nezabudni aj odber. Ja sám som si v živote prešiel obdobiami, ktoré boli pozitívne, ale aj negatívne. A vždy, keď som bol v tej negatívnej fáze, tak som sa z nej snažil čo najskôr dostať. Pozitívna nálada a pozitívny prístup sú dôležité preto, lebo vďaka v nim vieš vylepšiť všetky oblasti svojho života, medzi ktoré patrí napríklad zdravie, mindset, šťastie, sebavedomie, vzťahy a napríklad aj finančná situácia, peniaze, príjem. Neboj sa, nebudem strácať čas tým, že ti tu budem čítať motivačné citáty. Vieš prečo? Lebo môjim cieľom je, aby si začal svoj život reálne meniť. No ale na to je samozrejme treba niečo aj urobiť. Preto som si pre teba vybral 9 krokov, vďaka ktorým sa tvoj život zmení k lepšiemu a budeš pozitívnejší. Číslo 1. Netráp sa vecami, na ktoré nemáš dosah. Keď som bol mladší, chcel som zachrániť svet. Trápil som sa kvôli veciam, ako je chudoba v Afrike a bolo mi ľuto každého jedného bezdomovca, ktorého som stretol na ulici. A často som mal kvôli tomu dokonca depresie. To všetko ma trápilo tak veľmi, že kvôli tým všetkým ostatným veciam som zabudol na vlastné Psychické zdravie. Zmena prišla až v momente, keď som si uvedomil, že zachrániť svet nie je naozaj v mojich rukách. Odtedy neriešim veci, na ktoré ja reálne nemám dosah. Sústredím sa na samého seba. Vieš prečo? Lebo jedine na samého seba mám dosah. Po druhé, ak máš problém, tak ho buď vyrieš, alebo sa na neho vykašli. Inak povedané, vňukanie ešte žiaden problém nikdy nevyriešilo. Naozaj nemám rád, keď sa ľudia na niečo stiažujú, ale zároveň nerobia vôbec nič preto, aby to zmenili. Uvediem príklad. Zarábaš málo peňazí. A namiesto toho, aby si požiadal napríklad o zvýšenie platu alebo hľadal nejaký iný zdroj príjmu, tak len sedíš a stiažuješ sa. Dospej už konečne, prevezmi zodpovednosť za svoj život a ak niečo chceš, tak preto naozaj niečo urob. Hlavne sa nesťažuj lebo práve to tvoje stiažovanie a fňukanie ťa udržuje v tom negativizme. A ako ti to fňúkanie vlastne pomôže? Áno, môžeš zapnúť Facebook a napísať esej o tom, aký je svet ťažký, ako je všetko nespravodlivé, aký je život zlý. No ale zmení to nejak tú situáciu? Nie, nezmení. Číslo 3. Prestaň už konečne riešiť názor okolia. Prestaň si robiť selfiečka, prestan si fotiť auto, jedlo a podobné dristy. Vieš prečo? Lebo to nikoho nezaujíma. Ak budeš ležať na smrteľnej posteli, na čo budeš spomínať? Na to, ako si žil? Alebo na to, ako si sa fotil na Instagram v zrkadle bez trička? Obec používanie sociálnych sietí na minimum. Pýpane sa tvár, že sociálne siete vôbec ani neexistujú. A začni skutočne žiť sám kvôli sebe. Po štvrté, Prestaň sa urážať a brať si všetko osobne. Ľudia často ani nerozmýšľajú nad tým, čo povedia. Často im z úst niečo, čo ani povedať nechceli, alebo to tak vôbec ani nemysleli. Ale ty, ty si to vezmeš osobne. A tá jedna veta, možno dokonca jedno slovo, ťa budú zožierať. Nerieš to. Vieš, ako sa hovorí, že najlepšia pomsta je brutálny úspech? Je to blbosť. Pretože už len tým, že nad tou pomstou rozmýšľaš, ťa to bude zožierať stále viacej a viacej. Vieš, aká je najlepšia pomsta? taká, že na to pomstou ani rozmýšľať nebudeš. Zabudni na tú osobu. Nerieš to a chod si svoje. Krok číslo 5. Nesnívaj, ale konaj. Vieš, aký je rozdiel medzi snom a cieľom? Napríklad, môjim snom je kúpiť si nadúpané športové auto. Ale môjim cieľom je, že ak dosiahnem mesačný príjem taký a taký, preto urobím krok taký a taký, tak zhruba o také 2, možno 2,5 roka budem mať dostatočný príjem na to, aby som si to auto mohol dovoliť. Sen sa stáva cieľom až tedy, keď máš pripravené konkrétne kroky, ako ho dosiahnuť. Číslo 6. Zbav sa závislosti. Ak dovolíš niečomu, aby ťa to ovládalo, tak to znamená, že nad sebou nemáš kontrolu. A ak nemáš kontrolu nad sebou, tak nemáš kontrolu ani nad svojim životom. Ak nevieš ovládať množstvo alkoholu, ktoré vypiješ, ako chceš ovládať podstatne ťažšie a zložitejšie veci. Zamysli sa nad sebou a začni od seba. Číslo 7. Maj zabavné hobby. Predstav si, že po stresujúcom dni v práci prídeš domov, sadneš si na gauč, otvoríš si pivo a zapneš televízor. Veď je to úplne strašné. A teraz si predstav, že prídeš po stresujúcom dni z práce domov a miesto televízora pôjdeš ja na karate, pôjdeš cvičiť, bicyklovať, hrať na nejaký údobný nástroj. O dosť lepšie. Však číslo 8. Ľudia v tvojom okolí. Veľa mojich kamošov si myslí, že keď si nájdu frajerku, tak ich život sa zmení k lepšiemu. Ale chlape, na rovinu, ak tvoj život stojí za prd, tak to chúďa dievča z toho láskavo vynechaj. Priateľka nikdy nebude zdrojom tvojho šťastia. Povedz si na rovinu, keď žiješ úplne o ničom život, ktorý je nudný, povedz mi, prečo by ťa vôbec nejaká mala chcieť? Čo jej ponúkneš? Ako s ňou budeš tráviť čas? A ak si stále myslíš, že šťastný budeš vtedy, keď si nájdeš priateľku, tak ti to poviem na rovinu, s týmto prístupom nebudeš šťastný nikdy. Ale nemusí sa jednať len o priateľku. Čo ľudia v tvojom okolí? S kým tráviš čas? Poznáš vetu, že si priemerom piatich ľudí, s ktorými tráviš najviac času? Tvoje okolie má ťa obrovský vplyv, ktorý si možno ani neuvedomuješ. Preto si dávaj dobrý pozor na to, s kým tráviš svoj čas. Dávaj si pozor hlavne na toxických ľudí a tráv čas s ľuďmi, ktorí ti energiu dodávajú, neustevo vysávajú. A pokon číslo 9. Zdravie. Dávaj si pozor na to, čo ješ. Ak je to potrebné, siahni po doplnkoch výživy. Hýb sa pravidelne. Nepodceňuj dôležitosť spánku. Ak nemáš cez deň energiu, si nevyspatý a nevieš sa sústrediť. Ako chceš žiť šťastný život? Buď zdravý, buď pozitívny a ako vždy buď gentleman.